zabezpečiť, tie sú definované aj v samotnom rozhodnutí alebo teda uznesení, ktoré hovorí o všeobecnom hospodárskom záujme. V prípade podnikateľov. Podnikatelia dnes fungujú na voľnom trhu s elektrínou. Bohužiaľ, dovolím si povedať, že tieto trhy sa nám v posledných mesiacoch zbláznili. Videli sme situáciu, kedy nám cena elektriny vyskočila na 1000 eur za megawatt hodinu. Následne prišla reakcia zo strany Európskej komisie na 9.9. je zvolené zasadnutie Rady ministrov pre energetiku, kde sa bude rokovať o tzv. Zastropení cien elektriny. Toto zastropenie, tak ako dodnes boli prezentované niektoré návrhy, bude spočívať v nejakom španielskom návrhu, ktoré už je dneska aplikované a vedie k tomu, že naozaj na tom Iberijskom polostrove majú niekoľkonásobne nižšie ceny, ako je to vo zvyšku toho vnútorného trhu s elektrinou. Tento návrh spočíva v tom, že je zastropená cena plynu určeného na výrobu elektriny. Veľmi jednoduchý princíp. Na Slovensku nečakáme na európske riešenia, pretože spoliali sme sa na to príliš dlho. Preto sme dnes aj predstavili konkrétne možné legislatívne riešenie, ktoré by bolo aplikovateľné v rámci vyhlásenia núdzového stavu a ktoré by zabezpečilo dostatok lacnej elektriny aj pre ostatných slovenských podnikateľov, firmy alebo priemysel. Neostáva mi iba pri niečom, čo bude možno, že podliehať nejakej diskusii a možno, že aj nejakej kritike zo strany Európskej komisie, ale my máme pripravenú tzv. Schému štátnej pomoci, ktorá sa opiera o dočasný krízový rámec, ktorý dnes aplikujú niektoré štáty. Takýto návrh schémy štátnej pomoci bol zaslaný na protimonopolný úrad a ako náhle budú zapracované pripomienky protimonopolného úradu, predpokladám na budúci týždeň je to posielané na Európsku komisiu. Takáto schéma štátnej pomoci počíta s konkrétnymi kompenzáciami pre podnikateľov, to znamená, podnikatelia si budú na základe nejakého finančného nároku môcť požiadať o vykompenzovanie vysokých cien energií, ako elektriny, tak aj plynu. Samozrejme, toto bude závisieť od finančných prostriedkov, ktoré budeme mať k dispozícii, či už je to štátny rozpočet, ale aby sme sa naozaj nespoliehali iba na štátnu kasu, ktorá je dnes pomerne vyprázdnená aj po tej covidovej kríze. Požiadali sme takisto Európsku komisiu, aby sme mohli čerpať aj prostriedky nevyčerpané napríklad z európskych prostriedkov. Uvidíme, ako bude k tomuto pristupovať komisia, respektíve Ursula von der Leyen. Očakávam, že v krízovej situácii, kedy sa naozaj očakávajú aj mimoriadne riešenia, toto bude prijaté s pochopením a bude to umožnené nielen pre Slovensko, ale ostatné členské štáty. Takže pracujeme aj na riešeniach pre slovenský priemysel, aby nikto z podnikateľov nemusel platiť 1000 eur za megawatt hodinu. Pretože v tomto prípade sa už dostávame do tzv. stavu núdze. A to nie je preto, že by sme tú elektrínu nemali, ale tá elektrína je prehnane drahá. To znamená, že dostávame sa do kategórie nejakého luxusného tovaru, ktorý si nemôže každý deň dovoliť. A pokiaľ by napríklad pekár mal preniesť cenu elektriny 700 alebo 1000 eur do svojho výrobku, tak by to znamenalo niekoľkonásobné zdraženie napríklad toho chleba. Chleba by nestal ako dnes euro 50, ale stal by 8 alebo 15 eur. A čo urobí bežný spotrebiteľ, dôchodkyňa, ktorá je odkazaná na svoj dôchodok? Kúpi si niekoľko chlebov mesačne, ale okrem toho má aj iné štandardné výdavky, ktoré súvisia nielen s potravinami, ale aj energiami alebo inými výdavkami súvisiacimi s bežným životom. A v tomto prípade sa naozaj, dovolím si povedať, drtivá väčšina nášho obyvateľstva dostala na pokraj krízy. Preto je, ešte raz opakujem, v mimoriadnej situácii alebo v krízovej situácii potrebné prijímať mimoriadne riešenia, na ktoré sme pripravení. Jednak je to ten zákon o núdzovom stave, jednak je to tá schéma štátnej pomoci, ktorá sa dotkne aj tých obyvateľov. Takže toľko to elektrina. Ešte si spomínali plán štátny, ten vyprokovaný rozpočet z návrhov, ako to sanovať je okrem iného zdaniť aj polštátny Eustream. Čo si o tom ako štátny hospodárstvo myslíte? Je to firma, ktorá závisí od prietoku plynu de facto. Čo je o tom návrhu? V súčasnosti je tento návrh aj predložený na rokovanie najbližšej schôdze parlamentu. Je predložený ako poslanecký návrh zákona poslancami za stranu SAS. Tento návrh tu bol už aj v minulosti, ale tou podmienkou, ktorú si vždy kladlo aj ministerstvo, bolo, aby ten dopad na tie daňové, aby na ten vplyv na ten rozpočet bol neutrálny. To znamená, ak niekde vznikne takýto dodatočný príjem,
tak aby bol pre tých spotrebiteľov aj kompenzovaný na strane zníženia iných daňových výdavkov alebo nedaňových, ako je to napríklad v prípade vypustenia, platenia koncesionárskych poplatkov. Takže toto je naša podmienka. Ak majú takéto mimoriadne dane pritiesť do rozpočtu, tak aby to naozaj pocítil aj ten spotrebiteľ. Aby to nebolo, že branie z jedného váčku a dávanie do druhého, ako to robili v minulosti socialisti a popri tom sa plno peňazí po ceste stratilo, ale aby to naozaj bolo o tom, že tí ľudia si to v tej peňaženke nechajú a sami rozhodnú, na čo tie peniaze používajú. Čo sa týka toho plynu? Ustream sa pýtam teda, alebo proste hovorím, čo si myslíš o tom, že zdaň konkrétne Ustream? V tom prípade opäť hovorím, musí to byť daňovo neutrálne. To znamená, ak takýto príjem príde do toho štátneho rozpočtu, aby bol vykompenzovaný. Keď finančná nejaká, myslíš, že to je správne zdaniť túto firmu? V tomto prípade je to firma, ktorá do dnešného dňa pôsobila na trhu ako jeden z tých hlavných nosičov tých zlatých vajec do štátneho rozpočtu. Samotná firma Eustream v dnešnom dňu má nejaké prevádzkové problémy, ktoré boli spôsobené možno aj niektorými nesprávnymi manažerskými rozhodnutiami, ale v druhom rade je to spôsobené aj tým, že máme tú vojnu na Ukrajine, tie toky klesajú, pokiaľ je tam nejaká vyššia moc, takisto je mnoho obťažnejšie aplikovať si tú klauzulu ship or pay. Z tohto pohľadu očakávame nejaký pokles takýchto príjmov. Aký to bude mať vplyv na hospodárenie takéto firmy je otázne, ale je dobre povedať, že v tomto roku by si táto firma ešte takéto výdavky vedela dovoliť zaplatiť. Môžete nám povedať pár detailov k tomu plynu, že aké mechanizmy sa tam teda budú zavádzať, alebo tiež tam bude fungovať nejaké zastropovanie pri plyne. Lebo to ste nedokončili v podstate. Áno, bavíme sa elektrina domácnosti, elektrina podnikatelia. V prípade plynu opäť ten materiál, ktorý je dnes predložený, je ešte stále v režime nesprístupňovať, to znamená, k nejakým detailom by som nerád nejaké detaily dneska prezrádzal, ale v zásade počítame s tým, že Slovensko má k dispozícii aj nejaký historický lacný plyn, v nejakom objeme, ktorý by sme mohli použiť na zriedenie toho plynu, ktorý je dnes k dispozícii v rámci trhu. Tam sa bohužiaľ tie ceny ustrelili a jednoducho nemajú nič spoločné s realitou. A po zriedení takéhoto množstva plynu, s tým plynom, ktorý majú k dispozícii obchodníci, by každý jeden dodávateľ, nehovorím o SPP, ale naozaj každý jeden dodávateľ, vedel na budúci rok poskytnúť plyn domácnostiam za ceny, možnože mierne zvýšené oproti tomuto roku, ale určite nie je kopírujúce vývoj cien, tak ako to vidíme dnes na trhu, kedy ten nárast cien je 10-násobný, 12-násobný. Čiže toto tomuto chceme zamedziť a takýto návrh bol prediskutovaný už aj s dotknutými účastníkmi. Našli sme tam do značnej miery zhodu, bol prediskutovaný aj na ministerstve financií a opäť je podmienený tými legislatívnymi zmenami, ktoré sú súčasťou tých štruktúr, ktoré som už povedal. Opäť skrátim legislatívne konanie. Vy by ste nechceli byť nový minister hospodárstva? Richard Sulík už povedal, že by ním mal byť Jan Oravec. Minister hospodárstva by mal byť určite človek, ktorý bude vymenovaný prezidentkou, na ktorom sa zhodne aj samotná vláda. To, čo bolo dnes komunikované aj ministrom, súčasným ministrom, ktorý dnes podal demisiu Richardom Sulíkom, tak je to štátny tajomník číslo 1, je to Jan Oravec. Ale toto všetko je v prípade, že ostávame v koalícii. Je tu daná konkrétna podmienka, ktorá platí do pondelka a od toho budú závisiť všetky ostatné kroky. Ak by to bol pán Oravec, vy by ste pod ním zostali ako štátny tajomník? Samozrejme, s Janom Oravcom rozhodne nemám žiaden problém, konflikt. Ako strana SaS v rámci všetkých ministerstiev sme naozaj veľmi konzistentní. Môže sa vyjadriť aj tým jednotlivým opatreniam, ktoré boli prijímané a ktoré boli aj v minulosti realizované. Bohužiaľ zistili sme, že sa nevieme spoliehať na iné rezorty a preto sme pracovali naozaj s tým, čo rezorty máme k dispozícii a tam tá súhra bola 100%. Aj vďaka tomu sme dnes vedeli predložiť súbor opatrení na zamedzenie napríklad tej energetickej krízy, ktorý bol prerokovaný. Opätovné rokovanie na túto tému bolo zvolané na piatok 10. hodinu.
Pán Gálek, pri tých podnikateľov, pri tých vysokých cenách energie, teda elektriny, máte aj plán, alebo teda máte aspoň predstavu, o akom veľkom balíku schémy pomoci sa pre nich bavíme, či už to štátne rozpočtom z Európy? Schéma štátnej pomoci je pripravená v nadväznosti na dočasný krízový rámec vydaný Európskou komisiou. Jednotlivé členské štáty, napríklad Nemecko, už aplikujú takúto schému štátnej pomoci. My nerobíme nič iné. Vôbec sme pripravili takúto schému štátnej pomoci, ktorá je pre tri kategórie podnikov. Jedným z podnikov sú podniky, ktoré vieme kompenzovať do 2 miliónov eur, druhé sú do 25 miliónov, tretie sú do 50. Opäť sa ale zakladá tento nárok na tom, že tieto podniky musia byť v strate, teda vykazovať na nejakú prevádzkovú stratu a musia mať zadefinovaný nejaký podiel výdavkov, celkových výdavkov práve na podiele tých energií. A tam je jasne komisiou stanovený ten podiel, sú tam aj jednotlivé nácikódy, ktoré vychádzajú z nejakého zoznamu. To znamená, my dnes sme pripravili schému štátnej pomoci pre túto prvú kategóriu a aký bude objem tých finančných prostriedkov, jednak závisí od toho, koľko podnikov sa do takejto schémy prihlási a druhá, koľko takýchto finančných prostriedkov získame. Ak by sme dnes získali miliardu zo štátneho rozpočtu, je zodpovedne povedať, že vieme použiť miliardu. Ale samozrejme, nepočítame iba so štátnym rozpočtom, stále sme aj v tom, že chceme využiť nevyčerpané európske prostriedky, ktoré bohužiaľ ležia, nedotknuté ľadom a jednoducho, ak by toto sme vedeli využiť, vieme to robiť nie len my, ale aj ostatné členské štáty. Čo sa týka toho plynu pre domácnosti, je teda o plyn, ktorý máme v úvodzovkách, keď ešte v zásobách, ktoré by sme zobrali, primiešali, teraz hovoríte to zjednodušenie, ušlo by sa niečo aj pre tie firmy, alebo ledva budeme vedieť tú zásobu domácnosti? V akýchkoľvek takýchto opatreniach náražete na tzv. Štátnu pomoc. To znamená, ak riešite domácnosti, tam štátna pomoc neprebieha, lebo domácnosti si medzi sebou nekonkurujú. Ale akonáhle by ste to poskytovali aj priemyslovým podnikateľom, tak tam už je tá otázka oprávnenosti poskytnutia takýchto štátnej pomoci. A teraz, poskytne to jednému podniku v rámci nášho prostredia v rámci Slovenska, vie to poskytnúť aj druhému v rámci istej kategórie? Čo sú tie limity? A potom, ako zvýhodniť takýto podnik voči zahraničiu? Čiže toto všetko následne už musí skúmať Európska komisia. To znamená, lacný plyn, ktorý bude k dispozícii, bude primárne určený pre domácnosti. V prípade plynu, ktorý by bol pre podnikateľov, tak tam už je pripravená tá schéma štátnej pomoci, kde sa riešia elektrina. Presne tak. Umožňuje to ten dočasný krízový rámec využiť pre obidva tie komodity. Tieto návrhy budete takto prezentovať aj v Bruseli na najbližšom stretnutí ministrov? Boli sme vyzvaní, aby sme ešte pred tým 9.9., čo je teda budúci piatok, zaslali takéto konkrétne návrhy aj do Bruselu. Samozrejme, nejde o nič unikátne, pretože dočasný krízový rámec už funguje v niekoľkých krajinách. Naše národné návrhy, alebo návrhy, ktoré máme pripravené pre náš trh, budeme tam isto prezentovať. A to možno, že aj za tým účelom, aby sme vytvorili o mnoho väčší tlak na tú Európsku komisiu, aby bola o mnoho promptnejšia v tých riešeniach. Pretože dnes to nie je o budúcom roku. V prípade podnikateľov, mnoho podnikateľov súperi s tými vysokými cenami energii, elektriny aj dnes, keďže nakupujú aj na tom spotovom trhu. A ten sa odvíja od denných cieľov. Posledná otázka, vy keď ste prichádzali, povedali ste, že všetky domácnosti im pomôžete pri tej elektrine, tak hovoríme aj o tých domácnostiach, ktoré sú napojené na vlastne ten plyn, ale či hovoríme pomoci pre všetky domácnosti aj pri tom plyne, ktoré sú napojené na vlastný kotol. Áno, v tomto prípade sa jedná o spotrebiteľov alebo odberateľov plynu v domácnostiach. Máme definované, že domácnosti spotrebujú na Slovensku ročne 15 terawatt hodín plynu. A takýto objem plynu, alebo v tomto objeme, vieme zmiešať alebo prímašať práve ten lacný plyn a na základe toho všetci dodávateľia, nie spätne všetci dodávateľia, budú vedieť poskytnúť svojim zákazníkom lacnejší produkt. Na ročnej báze. Potom máme ten štvoročný, ale to už je naozaj prvokonečný produkt. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ale veľmi stručne. Určite dnešný deň priniesol veľa dramatickejších informácií, ale ja musím podčiarknúť, že vláda prijala zelené obstarávanie, zákon, ktorý umožní, aby Slovensko čerpalo takmer ďalšiu miliardu
z plánu obnovy, čo bola podmienka prijať zelené obstarávanie pre štátnu správu v oblasti stavebníctva. Je to oveľa náročnejšie, než boli predošlé oblasti, ktoré som presadil v minulých mesiacoch a v tých uplynulých dvoch rokoch. Dnes teda máme nielen zákon o odpadoch, kde sa triedí stavebný odpad a kde sa z neho stáva obehová surovina, ktorá sa dá znovu a znovu využiť, ale máme aj zelené obstarávanie štátu, ministerstva budú od 30 000 eur vyššie robiť stavebné práce, investičné práce formou zeleného obstarávania. Druhé, čo chcem informovať, je, že z iniciatívy ministerstva životného prostredia sa rozbiehajú plány na úsporné opatrenia štátnej správy. Dnes som znovu požiadal pána premiéra, aby túto tému zaradil na najbližšie rokovanie vlády, ktorá bude k energetike v piatok. Čiže nielen premýšľať, kde aký plyn zoženieme, ale aby sme nepálili energiu nadbytočne už teraz. Španielská vláda, ktorá zaviedla obmedzenia aj na osvetlenie verejné, napríklad tam zhasínajú po 10. hodine, zaviedla obmedzenia pre štátne úrady na klimatizácie, tak dosiahla výrazné úspechy už za prvých pár mesiacov. Práve za to v Španielsku je výrazne lacnejšia elektrická energia, že tie jednotlivé opatrenia sa zlievajú a na konci dňa je lacnejšia elektrina. Čiže budem presadzovať 15% úspory štátnej správy v oblasti plynu a aspoň 10% úspory v oblasti používania elektriny. Môže to priniesť napríklad obnovenie home office-ov, môže to priniesť, určite to prinesie obmedzenie stupňa na vykurovanie, tak ako v Nemecku alebo Španielsku, na 19 stupňov. Určite to prinesie zastavenie klimatizácií. Sú krajiny, ktoré to už dávno praktizujú. V Japonsku vláda zasadá v košeliach, majú to povolené, pretože vypínajú klimatizáciu už počas tohto leta. Nie je to márny nácvik, verme, že táto cenová bublina skoro splasne, ale energie už budú vždy vážnou témou a môžu byť tým zraniteľným bodom práve na Slovensku, kde sme naozaj akýmisi energetickými poddanými, jednak nášmu veľmi energeticky náročnému priemyslu a jednak tomu, že skoro všetky suroviny získavame zo susedného, z Ruska, ktoré tieto suroviny používa ako vojnovú zbraň. Pán minister, nechceli ste ísť po vzore Česka, že by ste vyslovene v nemocniciach, hoteloch a podobne zastropovali ako keby teploty? O tom hovorím, 19 stupňov na pracovné podmienky. Samozrejme, že paušálne sa nedá povedať, koľko ktoré oddelenie v nemocniciach potrebuje teplotu. Na nejakom novonarodeneckom oddelení určite majú iné požiadavky, než na nejakom inom oddelení, takže to už si musia jednotlivé rezorty pripraviť. Ja som vyzval kolegov z každého rezortu, aby do najbližšieho zasadania priniesli svoje podmienky. My ich pripravené, tie návrhy máme. Pán premiér chce čím prv výjsť s jednou silnou iniciatívou, aby ju vnímali aj občania a verejnosť. Nemôžeme im prikazovať, ale chceme im dať príklad. A pre štátnu správu vieme dať aj rozhodnutia, ktoré budú rešpektovať. Pán minister, vy ste boli súčasťou aj vyjednávacieho týmu na vládnom hoteli Búry. To, čím prišlo SAS, že teda dávajú Igorovi Matovičovi ešte čas do pondelka, aby odstúpil a potom sú ochotní rokovať o tých vašich požiadavkách. Tak mení sa niečo na postoji hnutia Olano? Je tak, možné, že Igor Matovič... Podrite, ja som v špecifickej situácii, preto sa aj nerad verejne vyjadrujem k tomu, ale dnes to poruším v istom zmysle, pretože považujem ten 31. august za nejaký prelomový bod. Skutočne z takého patovej situácie sa predsa len položili na stôl nejaké podmienky, o ktorých sa dá rokovať. Politika sa vracia z akejsi trucovitej fáze do normálnej fáze, kde sa rokuje, kde sa diskutuje, kde sa hľadá kompromis. A bez toho sa ďalej nepohnú. Ja som z inej generácie, čiže ja môžem len prizerať na to, ako generácia nových demokratov sa teda chápe, prijíma
tú zodpovednosť za krajinu už to nemôžu riadiť ľudia z prvej generácie zakladateľov štátu a zakladateľov politického systému. Musia prevziať a uniesť tú zodpovednosť, inak hrozí, že sa vráti minulosť. To je jednoduchá rovnica. Čiže ja im len odkazujem aj predsedovi hnutia, aj predsedovi strany, na prvom mieste je Slovensko a ukážte Slovensku, že uniesiete zodpovednosť za budúcnosť. Inak nám pošlete naspäť zombi z minulosti. Skúsim to dešifrovať. Hovoríte teda, že by mal odstúpiť pán predseda strany? Ja som celý čas usiloval o to, aby vnímali títo politici zodpovednosť. Nedávam nikomu žiadne rady, ako ju uniesť. Je to zodpovedné predložiť ten zoznam deň po vypršaní ultimáta? A kedy bol predložený? Tak po vypršaní ultimáta ten zoznam požiadali. Dnes. Ultimátum, zaprvé nebolo to celkom ultimátum, bol to diktát. Ultimátum je, keď niekomu poviete, že keď toto spravíš, tak ja odídem z vlády, ale to nie je tento prípad, čiže to bol diktát, aby odišiel jeden politik, ktorý je predseda cudzej strany. Samozrejme, ja som uvítal aj verejne, ak sa tento postoj SAS vyvinul a zmenil tak, že Richard Sulík ponúkol, že obaja, ktorí sú aktérmi toho konfliktu, odídu z vlády. Dneska je na stole niekoľko opatrení, ktoré akoby mali doplniť koaličnú zmluvu a ja nič iné si neprajem, aby sa vecne rokovalo. Ktoré z tých opatrení sú priateľné alebo nie sú priateľné? To je kľúčové. Inak Igor Matovič je pripravený odísť. Ak premiér neudrží štvorkoalíciu, chcete ostať ministrov tej vláde, ktorá ostane? No tak uvidíme, či vôbec zostane trojkoalícia. Ja som opakovane povedal, že pokiaľ by moc visela na fašistoch, tak v takej vláde nebudem pôsobiť. To by znamenalo, že generácia 40-tníkov, ktorá po roku 2020 s istými ťažkosťami súvisiacimi najprv s covidom a tak ďalej, sa ujímala riadenia krajiny, že tú úlohu nezvládla. Viete nám povedať, ako zareagoval premiér Heger po tej tlačovke SAS, teda ako reaguje hnutie nejak konkrétne na to ultimátum, teda z toho, čo hovoríte? Neradilo sa predsedníctvo, vôbec nemám žiadnu reakciu, my sme sedeli na vláde a iba sme si vypočuli to stanovisko a budeme diskutovať. Žiadna debata k tomu potom nebola. Čo sa týka zoznamu požiadaviek, tak premiér ich prezentoval ako nemenné, SAS chce o nich diskutovať. Ak Igor Matovič odstúpi. Tak sú tie požiadavky, ktoré ste predložili, nemenné, ultimatívne? Začal dialog. Nikto pred takým politickým vyjednávaním nepúšťa tak ľahko kompromisy, ale je jasné, ja si myslím, každému rozumnému človeku, že dobrá politika i dobrá spolupráca, ak po nej všetci voláme, volá aj SAS, volá aj premiér, opakujem to aj ja, taká dobrá spolupráca vždy znamená aj kompromisy a nie diktát jednej strany. Práve to SAS spôsobila vlastne tie 2 mesiace slepej uličky. Aj vy ako novinári ste si často kladli otázky, ako by mal vyzerať kompromis. No ale ako môže vyzerať kompromis, keď ti poviem, že ty už si vinný, lebo si nie, že som ti dal červenú čiaru, ale si vinný za to, že si vo vláde a máš s nej odísť a to je koniec dialógu, o inom budeme hovoriť, až keď to splníš. To je diktát, ktorý vedie ku konfliktu a neverím, že by si Saska neuvedomala zodpovednosť. Ja som zodpovednosť za celý ten príbeh, však obaja tí muži sú vyše dekády v politike, bol to práve Richard Sulík, ktorý do tej politiky prizval aj Igora Matoviča. Boli to oni dvaja, ktorí stáli na tribúnach pred Bonaparte, bol som tam, pozeral som sa na nich. Dnes som tú situáciu pripomenul na svojom Facebooku fotkou z tých čias, kde je teda to odhodlanie, dostojte tomuto odhodlaniu, dostojte týmto sľubom a konajte tak, aby Slovensko nebolo traumatizované spormi, ale aby sa riešili konkrétne veci. To, čo položil na stôl Olano, sú konkrétne veci. Diskutujeme o nich, ak sú tam nejaké nepriateľné požiadavky, mne sa nezdá, že sú tam nepriateľné požiadavky,
Skôr sú to návrhy, aby sa prekonala aj v oblasti financovania projektov štátu alebo financovania chodu štátu nedorozumenia a napätia, ktoré trochu sťažovali aj pred tým diktátom, vyhlásením tej požiadavky Richarda Sulíka, aj predtým sťažovali prácu koalície, tak nech sa raz prevždy dohodnú, ako na dôchodkovú reformu, ako na ten rodinný balíček. Igor Matovič tam navrhuje, aby nebolo krúžkovné, aby sa tie peniaze aj vzhľadom na infláciu teraz vyplácali. Je tam pomoc dôchodcom. Sú tam veci, ktoré predsa všetci vieme, že sú prospešné a že ich aj verejnosť potrebuje. Čiže máme vnímať ten zoznam ako nie diktát, keď mám použiť vás zo strany Oľano, ale pozvánku na rokovania, tak? No, tak to bolo ponúknuté a myslím si, že opakujem, že je to istý prelom, no môže to niekto zničiť pár vetami, samozrejme, ale ja verím, že sa to nestane. A budem pozorne sledovať, lebo všetci sme tak trochu účastníkmi, nielen nejakými komentátormi, veď sa hraje o naše životy a ja mám rodinu a ja nechcem, aby sme tu na malý režim ľudí, ktorí teraz z Rusmi išli oslavovať dozvolené. Veď to my máme v susedstve vojnu, dnes tí Rusi sú agresori, ktorí otvorene hovoria, že nám škrtia energie, lebo sme ich nepriatelia. My ako k čomu spejeme? K ukrajinskej ceste? Dnes tomu môžu títo dvaja lídri účinne zabrániť. Keď ale zničia to, čo dosiahli voľby 2020, tak naozaj pozvú minulosť naspäť. Ďakujem. Ale zelené obstarávanie je dôležité.